Mesto Brezová pod Bradlom a Mestská knižnica vyhlásili v decembri minulého roka dve súťaže, jednu s názvom Brezová vašimi očami o najkrajšiu fotografiu a druhá s názvom Adventný literárny kalendár sa týkala úryvkov z kníh a súťažiaci mali určiť názov knihy, z ktorej úryvok pochádzal. My aj v čase tejto nešťastnej koronakrízy sme sa rozhodli, že budeme, alebo teda chceme robiť aspoň akou takou formou nejakú tú šťastí kultúru, šťastí zapájať aj tú knižnicu, keď sme ju mali nešťastne zatvorenú a sme radi, že detičky aj rodičia chodia čítať, starí rodičia, tak sme urobili v priebehu krátkej doby dve súťaže. V stredu 26. januára vo vestibule Mestského úradu Gabriela Plačková spolu s primátorom Jaroslavom Ciranom ocenili najúspešnejších súťažiacich ako vo fotografickej, tak aj v literárnej súťaži. Porota vybrala taký uši okruh, ktorý sa dostali naši občania na nástenku, je ich tu presne 30. A z tých, tie fotografie. A z tých 30, teda vy, 6 ste boli vybratí, nie podľa poradia od 1 po 6, ale sme vás dali ako na prvé miesto všetkých 6, dobre? Takže sme veľmi radi. Druhú súťaž sme mali, súťaž v knižnici Literárny adventný kalendár, kde počas celého adventného mesiaca v decembri mohli deti, dospelí otvárať čufličky, mohli tam čítať príbehy a mali sa zapájať do tejto súťaže. Tie sa nám tam zapojili, aj deti, aj dospelí, takže máme tu troch výhercov, tak dovolte mi vyhodnotiť fotografickú súťaž. Adelka Králiková ako žena. Blahoželáme, ďakujeme za fotografie. Ďakujem veľmi pekné a verím, že aj budúci si budeš sa zapájať do všetkých takýchto podobných súťaží, že ty tá Brezová nás veľa hostná. Všetko dobre prajem, hlavne pevné zdravie. Dobre, ďakujem. Ďakujem. Miroslav Mareček. Takže vám gratulujem, ďakujem, že ste zapojili a všetko dobre, všetko dobre, pevné zdravie. Ďakujem. Jaroslava Michelská. Tiež kedy si spolupracovali s trikovými fotografiami. Všetko dobre. Podobne. Páči sa. Jakub Polák. Jakub, Miro je starý Brezovan, takže dúfam, že aj ty budeš teda táto Brezovu držať, jak sa hovorí, takže ďakujem a všetko dobre prajem, aj do života, aj celkovo, všetko dobre, páči sa. Pali Sadák. Starý fotografista a Brezovan, dobre, ďakujem za všetko, čo robíš, že nás tak propaguješ a všetko dobre, hlavne to pevné zdravie, tak nech sa ti zdraví, všetko dobre, páči sa, ďakujem. Najlepšie, ale ABC-ne posledný. Peter Závodný. Ďakujem. Peter, tak tebe všetko dobre. Hlavne sa nezdaje, naozaj za všetko. Ešte raz, všetko dobre. Ďakujem. Takže ešte raz blahoželáme a veríme, že vám ten váš koniček budete v ňom pokračovať a naozaj tá spolupráca asi s nami možno bude, alebo zvažujeme aj nejaké veci, čo sa týka takýchto fotografických vecí, takže možno, že vás aj oslovíme, to budeme veľmi radi, ak bude tá spätná väzba od vás. Že máme nejaké také plány pracovné, možno aj nejaký kalendár, spoločne vydať v budúcnosti, že z toho, čo proste Brezovani si odfotia, alebo čo by chceli vašimi do kalendára, očami, tak možno tak. Áno, vašimi očami, možno aj to by sme spravili, alebo aj nejaký prierez s tými akciami uvidíme, tak potom vám dáme vedieť. A teraz prejdeme k súťaži Literárny adventný kalendár. A ja poprosím teraz tie najmenšie, najmladšie, Ľudská, Katka Závodné. Super, nech vám to zostane takto ďalej, čítajte. Takže, dievčatá. Mamina je na vás hrdá. Áno, veľce pekne vám ďakujeme za to, že sa takto s maminou zapájate do takých súťaží, že vám všetko dobre, nech sa vám darí, či v škôlke alebo v škole. Do školy už chodíte? Áno. Obidve? Tak do školy. Aby ste boli hlavne zdravé a nech vám to v tej škole ide dobre. Tak gratulujem a všetko dobre vám delám. Všetko dobre. Páči sa. Miriama Vinárechová-Vinvalská. Aj vám všetko dobre prajem, nech sa vám v rodine darí, nech ste spokojná, pozdravujem aj doma. Dobre, všetko dobre, takže vám. Páči ďakujem sa pevne. Ďakujem. A taktiež, a dnes posledný potlesk Monike Kolúravej.
Vianoce. Vám všetko dobre prajem. Ďakujem, že ste sa zapojili, že vám všetko dobre, pevné zdravie, nech sa vám darí. Ďakujem. A nech sa vám dobre tí. Výstavu fotografií si môžete pozrieť počas úradných hodín vo vestibule Mestského úradu do útorka 22. februára.